Tento rozhovor je dostupný aj vo forme podcastu. Link nájdeš v popise. Dnes to bude trochu iné, pretože neprišiel hosť za nami do našej refresher obývačky, ale my sme prišli za hosťom, a to priamo do prezidentského paláca, pretože sa budem rozprávať s pani prezidentkou Zuzanou Čaputovou. Dobrý deň. Dobrý deň, vítajte. Ja vám chcem na úvod poďakovať mene celého štábu, že ste nás pozvali do paláca a že ste si na nás našli čas. Veľmi rada. No toto už je náš druhý rozhovor v poradí. Ten prvý bol tesne po vašom zvolení. Už prešla nejaká doba. Ako sa zatiaľ cítite v úlohe prezidentky Slovenskej republiky? Ako som viackrát už konštatovala, je to veľká zmena, pracovná aj osobná. Je to veľká miera zodpovednosti, iná než čokoľvek predtým človek mohol robiť. Je to nové v tomto zmysle, ale samozrejme ten polrok, ktorý mám za sebou, bol nesmierne intenzívny a zrejme som už prešla asi väčšinou všetkých tých ceremónií a úkonov, ktoré ako prezidentka budem v zvyšnom čase vykonávať. Takže myslím, že mi to stále dáva zmysel. Samozrejme teraz je to obdobie aj výkonu môjho mandátu poznačené predvolebným obdobím. Tak ako hovoríte, o chvíľu nás čakajú parlamentné voľby. Čo hovoríte na fakt, že stále je veľa ľudí, ktorí tvrdia, že nechcú ísť voliť, pretože vraj nemajú koho? Ja do tejto kategórie nepatrím. Ja si myslím, že máme koho voliť. Naozaj, keď si pozriem kandidátky jednotlivých strán, tak v mnohých z nich sú ľudia, ktorí sú buď noví, ktorí sa rozhodli do politiky vstúpiť, alebo aj ľudia, ktorí už v politike boli, ktorých si mám dôvod vážiť, či už pre ich odbornosť, alebo ľudské kvality. Takže si naozaj myslím, že je z čoho vyberať, je koho zvoliť. A samozrejme, ako musíme sa asi zdať také ilúzie, že jednotlivá strana, ktorá je pestrá aj zloženie ľudí, absolútne kopíruje náš mentálny a hodnotový svet. Je potrebné asi hľadať čo najväčšie stotožnenie s tými ľuďmi, ktorých si idem vybrať, ale absolútnu zhodu asi by bolo iluzórne očakávať. Vy máte doma dospievajúce céry. Bavíte sa doma s nimi o politike? Určite, nedá sa tomu vyhnúť, aj keď ja som rada, keď prídem domov a politiku riešiť až tak veľmi nemusím, ale je prirodzené, že ich to zaujíma, takže je to predmetom našich debát. A sú prvovoličky? Tá staršia bude prvovolička, budú to jej prvé voľby. Ja sa pýtam aj preto, pretože prednedávno sme boli robiť takú reportáž na gymnáziu Jura Hronca v Bratislave, kde sme sa niečo pýtali prvovoličov a pozrieme si krátku ukážku, dobre? Študenti vidia značné nedostatky v mnohých oblastiach našej krajiny. Čo by chceli urobiť pre mladých, ak by boli lídrom politickej strany? Myslím si, že najviac ľudí teraz zaujíma zdravotníctvo dosť, aj čo sa týka všetkých medikov, ktorí utekajú do zahraničia. Určite by som chcel, a nie je to úplne pre mladých ľudí, ale je to teda učiteľom zvýšiť platy. Vyšší plat učiteľov by zaručil to, že by učitelia mali väčšiu motiváciu. Tak vyššie platy pre učiteľov a lepšie zdravotníctvo. Súhlasíte s mladými ľuďmi? Súhlasím. Sú to jedny z priorít, ktoré vychádzajú dlhodobo aj v prieskumu verejnej mienky, čiže mimo kategóriu mladých ľudí, ako najväčšie priority Slovenska. Na prvom mieste sa dlhodobo umiestňuje problém so spravodlivosťou. Hneď za ním je potom otázka zdravotníctva, vzdelávania a podobne. Takže vlastne to do veľkej miery kopíruje celkovú náladu spoločnosti. Možno práve prvovoliči, ktorí sa až tak nezaujímajú o politiku alebo nevedia až tak veľa o politike, nemajú odkiaľ čerpať, nevedia odkiaľ majú čerpať informácie. Podľa čoho by sa mali podľa vás rozhodovať a tak, aby nenaleteli hoaxom alebo nejakým dezinformáciám? Možno poviem to, ako sa rozhodujem ja. Možno to niekoho inšpiruje. Pre mňa je samozrejme veľmi dôležité, ak mám osobné poznanie s niekým, to je najjednoduchšie, že sa vieme naviazať dôverou na človeka, s ktorým sa osobne buď poznáme, možno takého vo svojom okolí majú, ktorý kandiduje. Alebo potom vychádzať naozaj čo najviac z vlastnej skúsenosti. To znamená, tí ľudia teraz komunikujú prostredníctvom médií alebo osobných stretnutí. Viem, že mnohé strany jazdia po Slovensku. Je možné sa s tými politikmi stretnúť, porozprávať sa s nimi a myslím, že tá osobná skúsenosť za vlastný názor je nenahraditeľný. Pokiaľ ide o dezinformácie, tam je to je obrovská výzva, nie len na Slovensku, ale širšie. Myslím, že sme trochu zanedbali výchovu ku kritickému mysleniu. Je veľmi dôležité vnímať, kto mi tú informáciu prináša, aký je zdroj tej informácie a čo najviac sa priblížiť k autenticite toho zdroja, to znamená k slovám, ktoré ten človek priamo povedal a rozlišiť, či ide o interpretáciu jeho slov, alebo naozaj to vychádza z jeho úst. V minulom rozhovore sme sa bavili aj tak trochu lifestyle-ovo, dokonca aj o hudbe. Poznáte nejakého slovenského interpreta, dokonca repera, ktorý rapuje o politike? No, úplne sa repu nevenujem úprimne, ale samozrejme, že registrujem reperov ako je Lyric, Vec alebo Tono S a myslím, že všetci z týchto sa venujú aj spoločenským témam. Si pustíme jednu ukážku slovenského repera.
Тяжкий є живот країни, на ктору звички позирають татри. Людя су лагостайні, арогантні. Інституція то маю наку. Главне же кожний місяць на конте, кождему запіпаю плати. Ľudia sú lahostajní, arogantní, inštitúcie to majú na háku, hlavne, že každý mesiac na konte každému zapípajú platy. No, to bol iba útržok textu k skladbe Peroxid 3 od repera Pilsiho, ktorého počúva naozaj množstvo mladých ľudí. Aktuálne má táto skladba na YouTube cez 800 000 pozretí. Určite súvisia so situáciou na Slovensku, s kauzami, s korupciou. Aké sú podľa vás reálne možnosti zmeniť krajinu tak, aby sa zmenil aj ten pohľad ľudí na ňu? Nie je to jednoduché. Súhlasím s tým, že v našej krajine to, čo sa odhaluje v poslednom období, sú nesmierne vážne a nesmierne kritické veci. Je dôvod žiadať zmenu a podieľať sa na nej. To je absolútne bez pochyby. Nie som zástancom prístupu, že všetko je zlé. Nemyslím si to. Je to moja osobná skúsenosť, že naozaj aj inštitúcia, o ktorých sa teraz veľa hovorí, či sú to súdy, prokuratúra alebo polícia, je stále veľké množstvo kvalitných ľudí. Nepaušalizujme. To považujem za veľmi, veľmi dôležité. A pokiaľ ide o to, že či je možné tú zmenu urobiť, ono je to také zaciklené v tom zmysle, no ak to nevzdáme, tak to možné je. A hlavne, ak to nevzdá mladá generácia. Vy ste práve generácia, ktorá za pár rokov prevezme vedenie tejto krajiny. My budeme na dôchodku a vy budete ten štát riadiť. A pokiaľ sa tá mladá generácia nebude o to dianie v spoločnosti zaujímať, pokiaľ bude ignorovať voľby, tak to sa potom aj ukáže v tom ďalšom vývoji. Je nesmierne dôležité aspoň raz za 4 roky využiť tú šancu a prísť voliť. Alebo sa zúčastňovať na správe veci verejných inými spôsobmi. Ako sa vám ako prezidentke Slovenskej republiky pozerá na fakt, že v krajine dochádza k nárastu popularity extrémistov? Ťažko sa mi na to pozerá úprimne. Som z toho rozčarovaná, smutná. Nie je to problém iba na Slovensku. Častokrát je to predmetom našich debát aj na medzinárodnej pôde s inými prezidentmi, hlavami štátov, pretože to je jav, ktorému čelíme takmer všetky krajiny. O príčinách sa vedú obrovské polemiky a príčina nie je iba jedna. Či je to zanedbanie vzdelávania. Na Slovensku možno aj trošku by pomohlo zvýšiť prístup k mladej generácii, ktorá by bola rovnocenným partnerom na debatu. My sa snažíme viesť, alebo veľa sa teraz hovorí o potrebe kritického myslenia, ale nie som si istá, či v deťoch to kritické myslenie najskôr ako keby nevypneme a neušlapeme tým, že ich nutíme memorovať a nie rozmýšľať o tom, čo sa majú učiť. A ten dialog, ktorý potom môže byť z hľadiska perspektívy veľmi užitočný na to, aby sa deti naučili kriticky myslieť, možno zadusíme vo veľmi skorom štádiu. Možno ešte jeden dobrý príklad, moja mladšia dcéra, keď chodila ešte na základnú školu, tak okrem iného mali za úlohu, aby sa práve učili kriticky myslieť, vymýšľať falošné správy. Veľmi s tou témou pracovali a pracovali nie spôsobom, že im o tom niekto prednášal, ale že to priamo tvorili, identifikovali. Aj toto môže byť veľmi užitočný príspevok k tomu, ako mladú generáciu viesť k rozlišovaniu, samozrejme k hodnotám, k poznaniu histórie, čo veľmi úzko súvisí s nárastom fašizmu. Jedna z vašich dcér chce ísť študovať do zahraničia? Veľmi o tom často hovorí, áno. Veľa ľudí nám odišlo do zahraničia, avšak možno taký pozitívny fakt, že v týchto parlamentných voľbách je zaznamenaný vysoký záujem voľby zo zahraničia. Čomu to pripisujete? Ja som sa s tým záujmom voliť zo zahraničia stretla aj po môjom zvolení, lebo vždy, keď som v nejakej krajine, tak sa stretám s rodákmi, ktorí v zahraničí žijú. A mnohí z nich si sťažovali, alebo ma žiadali, aby som prispela zmene, aby aj v iných voľbách mohli voliť, nielen v parlamentných, lebo napríklad v prezidentských to možné nie je. To znamená podľa môjho názoru, že ľudia, ktorí odišli do zahraničia, ja dúfam a verím, že väčšina z nich len dočasne a potom sa vrátia, nestrácajú kontakt s krajinou, nestrácajú záujem o Slovensko, a to je nesmierne dôležité. Ja to pripisujem naozaj záujmu. Evidentne čelia inej životnej skúsenosti v zahraničí. Vidia, že na Slovensku sú veci, ktoré je hodné zmeniť a chcú sa tej zmeny prostredníctvom volieb zúčastniť. Takže je podľa vás veľmi dôležité, aby sa títo voliči zúčastnili na Určite áno, všetko sú to občania Slovenskej republiky. A ak chceme vytvoriť predpoklady na to, aby sme ich motivovali k návratu, potom ako načerpajú skúsenosti a vedomosti v zahraničí, tak ten kontakt prostredníctvom volieb je jeden z dôležitých. Majú stále pocit, že sa zúčastňujú na Slovensku, že tu vlastne istým spôsobom spolurozhodujú o jeho ďalšom vývoji. V tom predošlom rozhovore sme sa bavili aj o takých vašich očakávaniach, možno aj obavách. Vtedy ste nám vraveli o strate súkromia. Čo bola doposiaľ taká najťažšia úloha, ktorú ste museli riešiť v úrade?
Úprimne nemám v pamäti jeden jediný moment alebo jedinú úlohu, ktorá bola ako keby najťažšia. Samozrejme, sfunkčnenie ústavného súdu a vymenovanie zvyšných sudcov ústavného súdu bola spoločensky veľmi sledovaná, očakávaná a nesmierne dôležitá vec. Ale nechcem povedať, že menej dôležité je rozhodovanie napríklad o milostiach. Tých žiadostí prichádza nesmierne veľa a naozaj sa snažíme veľmi poctivo zvažovať všetky dopady rozhodnutí, lebo sú to individuálne príbehy. Boli to všetky kroky v zahraničnej politike, pretože do toho priestoru som vstúpila ako neznámy človek a bolo treba si vybudovať isté meno, istú hodnotovú identitu v zahraničí. To bolo takisto nesmierne dôležité, takže asi nepoviem iba jednu jedinú vec, takisto vetovacie právomoci voči zákonom. To sú všetko dôležité momenty, kedy tú zodpovednosť si uvedomujem veľmi silno. A je niečo také, čo ste vôbec nečakali, že by ste museli ako prezidentka robiť? Priznám sa, že keď som vstupovala vôbec do kampane, tak mala som pomerne konkrétnu predstavu o okruhu právomocí. Ako právnička samozrejme, že to som si vedela nejakým spôsobom predstaviť. A zároveň som si ale nerobila predstavu o tom, ako sa tie právomoci z hľadiska foriem naplňajú. Takže jasné, že keď sú to rôzne ceremonie alebo akty, tak to sú veci, ktoré sú pre mňa nové, ale sú iba naplnením tej konkrétnej právomoci, o ktorej som predstavu mala. Takže úplne, že by ma prekvapilo, že aha, aj toto budem robiť a nerátala som s tým skôr nie. Iba tá forma je iná, než som, alebo tu som si vlastne aj nepredstavovala. Nie je pochyb o tom, že nielen na sociálnych sieťach vám stúpa popularita. Čo hovoríte na fakt, poviem to tak slangovo, že si vás ľudia idú, že si vás hlavne mladí ľudia idú? Ja si to samozrejme veľmi vážim. Ja si vážim veľmi každú priazeň. Ale zároveň, okrem tej priazne, samozrejme vnímam aj tú druhú stránku, pretože jasné, že sú aj ľudia, ktorí opäť slangovo povedané ma nemusia. Prípadne som pre nich hrozba až nebezpečenstvo, čo ma úplne prekvapuje s môjim nastavením. Čiže vidím obidva tieto póly a snažím sa byť od oboch tých pólov nezávislá a ísť po tej podstate, prečo som sa vlastne pre výkon toho mandátu rozhodla. Ale zároveň samozrejme platí, je to služba pre ľudí a ak ľudia tú službu považujú za dobrú a férovú a profesionálnu, tak ma to nesmierne teší a veľmi si to vážim. Takéto hejtovanie alebo šírenie nenávisti, ono to patrí k predvolebnej kampani. Čo hovoríte na to, keď sa takéto šírenie nenávisti robí presne v predvolebnej kampani? Napríklad nedávno vyšlo video, ktoré má diskreditovať ex-prezidenta Andreja Kisku. Je to obrovský problém a ja to vnímam nielen v predvolebnom období. V predvolebnom období tá miera samozrejme narastá. A mňa prekvapuje to, že keď chodím v rámci výjazdov po Slovensku, rozprávam sa s inými profesiami, lekármi, hasičmi, záchranármi a keď sa ich spýtam, že čo je najväčší problém, tak oni nehovoria o tom, že chýba nám ďalšia sanitka alebo chýba nám personál. Aj na takýchto pozíciách povedia, že problémom je nenávisť medzi ľuďmi. Oni sami sú objektom nenávistných prejavov. A je to choroba doby asi. Mám pocit, že ľudia jednak nemajú rešpekt k odbornosti, majú pocit, že sú múdrejší než lekár, špecialista alebo než záchranár a odborníci v iných oblastiach. Samozrejme, politici sú ďaleko väčším terčom, pretože máme javiskovú pozíciu, ale ja si myslím, že táto deštruktívna nálada a nenávisť, ktorá sa legitimizuje z pozície napríklad niektorých ústavných činiteľov, je nebezpečná pre fungovanie krajiny. Ja sa k tomuto tónu a k tomuto spôsobu komunikácie nikdy nepridám. Nielen kvôli tomu, že to nepatrí k mojej povahe, ale kvôli tomu, že si myslím, že to škodí. Škodí spoločnosti, škodí demokracii, škodí Slovensku vo výsledku. Dá sa voči tomu podľa vás nejak obrniť úplne? Filtrovať tieto hejty? Učím sa to. Učím sa to. Do istej miery je to tak, že sú veci, útoky, ktoré sú primitívne, bez argumentácie, ktoré ma obídu, ako keď zafúka vietor a proste sa to do mňa netrafí, nezadrie, pretože to je úroveň, ktorú si není hodná povšimnutia. Sú samozrejme zároveň útoky, ktoré sú tak nenávistné, že som si ich doteraz nevedela ani predstaviť. A je prirodzené, že sa ma to niektoré z tých vyjadrení ako keby ľudsky dotknú.
Ale áno, môžeme si vybrať cestu, že sa ako keby obrníme, aby sa nás veci nedotýkali, ale ja si myslím, že takýto múr potom spôsobí to, že z nás nebude cítiť emóciu a tomu sa chcem vyhnúť. Takže podľa mňa k ľudskosti patrí aj zraniteľnosť, takže podstupujem túto tortúru občas, ale samozrejme to je manažovateľné tým, že sa vôbec nemusím zaujímať o niektoré vyjadrenia a niektoré veci lepšie aj nevedieť. Vtedy si treba prečítať tie dobré správy, ktoré vám určite tiež prichádzajú. Váš Instagram alebo sociálne siete má asi na starosti nejaký tým ľudí, ale určite máte prístup k obsahu. Viete o nejakých správach, ktoré vám chodia, také milé? Samozrejme, samozrejme. Niektoré si stihnem pozrieť aj ja, niektoré nie. O niektorých ma informujú kolegovia a je to naozaj na škále od útokov cez veľmi milé povzbudenia. A sledujete aj vy nejakú osobnosť na Instagrame? Som na Instagrame, mám tam, akože občas sa mi podarí pozrieť, máme aj refresher na Instagrame napríklad. Sa tešíme. Takže občas vidím, čo zdieľajú alebo publikujú ľudia, ktorých si vážim, ktorí sú zaujímaví, či už profesne, alebo je to taký ako keby, že predselekcia informácií. Ako prvá ženská prezidentka Slovenskej republiky, máte pocit, že máme v politike málo žien? Myslím, že tie čísla nepustia, že naozaj žien v politike na Slovensku nie je veľa. A ja dúfam, že sa to bude postupne meniť. Neznamená to, že to kritérium treba implantovať na silu. Naozaj, pokiaľ má ísť do politiky žena len z dôvodu, že je žena, to asi úplne nestačí. Ale bolo by super, keby čím ďalej tým viac žien, ktoré majú chuť vstúpiť do verejného života, majú odbornosť v nejakej oblasti, by do tej politiky išli. Lebo si myslím, že to spestrenie ženským prístupom je zdravé. Boli by ste spokojná s tým, keby vaše dcery chceli ísť do politiky napríklad? Ja by som bola spokojná s tým, keby sa im podarilo nájsť profesiu, ktorá ich bude vyjadrovať, ktorá bude rozvíjať ich talenty a ktorá ich bude baviť. To je úplne najdôležitejšie. Či to bude politika, uvidíme, ale bude super, keď budú v tej profesii šťastné. Máte ako hlava štátu, teda teraz asi nemáte toľko voľného času ako predtým, ale čas na nejaký šport alebo na nejaké hobby, aktivity? Toto je oblasť, ktorú momentálne, obzvlášť v zime, sa nedbávam, lebo v lete sa dá toho robiť trošku viac. Ale veľmi rada plávam a prechádzky a podobné aktivity, to je super, ale úprimne sa priznám, že v poslednom období som to zanedbala. Teším sa, že sa k tomu vrátim. Je to nevyhnutná kompenzácia naozaj tej záťaže, ktorá je prirodzene v práci. Možno taká dobrá dovolenka. Ako hlava štátu môžete ísť hocikedy na dovolenku? Alebo... A to asi nie, že? Bude veľká miera improvizácie v mojom živote, je už skôr minulosťou. A pokiaľ ide o dovolenky, tak úplne, lebo samozrejme, že tým ľudí musí vyrozumieť inú, to teda ten štát, do ktorého cestuje, oni to zabezpečujú z hľadiska bezpečnosti a protokolu. Takže áno, nie je to tak, že sa rozhodnem, že zajtra cestujem do zahraničia. Okrem toho blízkeho zahraničia na jeden deň, tak to sa asi dá. A napriek tomu, že treba všetko toto vybaviť, ale áno, nie je to. Veľká miera improvizácie sa tam už nedá, pretože na každý môj krok je naviazané od ochranky cez ďalšie súvislosti. Už v predošlom rozhovore sme mali pre vás pripravenú takú malú hru, takú intuitívnu hru, možno vás diváci lepšie skrz ňu spoznajú, tak môžeme ísť na to, ja vám poviem iba dve slova a vy si veľmi intuitívne vyberiete. Môžeme ísť na to? Hudba alebo móda? Hudba. Leto alebo zima? Leto. Brinzové halušky alebo suši? Suši. Autovlak? Ako kedy? A vlak mám rada. Život vo veľkomeste, život na vidieku? Vidiek. Koncert, divadlo? Koncert. No a na záver voliť, nevoliť? Jednoznačne voliť. Jednoznačná odpoveď. Pani prezidentka, ďakujem veľmi pekne, že ste nás pozvali do prezidentského paláca. Nech sa vám darí. A dúfam, že sa nevidíme naposledy. Veľmi pekne ďakujem za váš záujem aj za to, že riešite veľmi aktuálne témy spoločenské, ako sú napríklad voľby a účasť vo voľbách. Takže ďakujem, držím palce a rada vás opäť niekedy stretnem. Ďakujem aj my. Ďakujem.